Jeden z najsilnejších príbehov Biblie je príbeh muža menom Jób. Je to príbeh o utrpení, viere, duchovnom boji a o tom, či človek slúži Bohu z lásky alebo len pre požehnania. Jób bol spravodlivý muž, miloval Boha, žil čestne, mal veľký majetok a požehnanú rodinu, 10 detí. No v duchovnom svete sa odohral rozhovor medzi Bohom a Satanom. Za prvé, Satanovo obvinenie Satan tvrdil, že Jób nemiluje Boha skutočne, ale len preto, že sa mu darí. Jób 1.11 len vystri ruku a siahni na všetko, čo má, a určite ťa bude preklínať do tváre. Boh dovolil skúšku, ale stanovil hranicu. Jób 1.12 Hľa, všetko, čo má, je v tvojej moci, len na neho nesiahaj. A tak Jób prišiel o všetok majetok aj o všetkých 10 detí v jednom jedinom dni. Za druhé, reakcia viery. Ako Jób reagoval? Jób 1.21 až 22. Nahý som vyšiel z lona svojej matky a nahý sa tam vrátim. Hospodin dal, Hospodin vzal, nech je požehnané meno Hospodinovo. V tom všetkom Jób nezhrešil a neobvinil Boha. Toto je silné svedectvo. Jób chválil Boha aj vtedy, keď všetko stratil. Za tretie, druhá skúška, útok na telo. Satan sa nevzdal a tvrdil, že ak človek trpí fyzicky, zlomí sa. Jób 2.4 až 5 Kožu za kožu. Človek dá za svoj život všetko, čo má, len vystri ruku a siahni na jeho kosti a telo a uvidíš, že ťa bude preklínať do tváre. Boh opäť dovolil skúšku, ale ochránil Jóbov život. Jób 2.6 Hľa, je v tvojej moci, len jeho život ušetri. Satan ranil Joba bolestivými vredmi od hlavy po pety. Jób 2, 7 až 8 ranil Joba zlými vredmi od pety až po temeno hlavy. Job si vzal črep, aby sa ním škrabal a sedel v popole. Za štvrté, pokušenie cez najbližších, dokonca aj jeho vlastná manželka ho navádzala, aby sa vzdal Boha. Jób 2, 9 až 10 Jeho žena mu povedala: ešte stále sa držíš svojej bezúhonnosti? Preklínaj Boha a zomri. On jej odpovedal: hovoríš ako bláznivá žena. Dobre máme prijímať od Boha a zlé nie. V tom všetkom Jób nezhrešil svojimi perami. Toto je veľká duchovná lekcia. Viera sa preveruje najviac v bolesti, sklamaní a tlaku okolia. Za piaté, duchovné posolstvo príbehu. Jób dokázal, že Satan je klamár. Človek môže slúžiť Bohu nie kvôli darom, ale kvôli láske k Bohu samotnému. Podobnú pravdu vidíme aj v Novom zákone. 1. Petrov 1.6 až 7. Aj keď teraz musíte ešte na krátky čas prejsť rôznymi skúškami, aby sa vaša viera, oveľa vzácnejšia než zlato, ukázala ako pravá. Jakub 1.12. Blahoslavený človek, ktorý vytrvá v skúške, lebo keď obstojí, dostane veniec života. Záver. Výzva pre nás. Keď príde skúška, pýtajme sa: budem Boha milovať aj vtedy, keď nerozumiem? Budem mu veriť aj v bolesti, strate a tichu? Jób nám ukazuje, že vernosť Bohu má večnú hodnotu. Nie všetko utrpenie chápeme teraz, ale Boh má posledné slovo.